14. október je dňom obrancu Ukrajiny. Ide o štátny sviatok, ktorý bol založený prezidentom Porošenkom v roku 2015. Obrancovia dnes majú posvätné poslanie braniť rodnú vlast a zabezpečovať pokojný život jej obyvateľov. Vojaci a dôstojníci ozbrojených síl Ukrajiny, ale aj civilisti v tejto dobe dôstojne pokračujú v tradícii otcov a bránia teritoriálnu celistvosť svojej krajiny. Vďaka projektu InnovEduc vznikne na Ukrajine a Slovensku nový systém vzdelávania. Na jeho tvorbe spolupracujú viaceré medzinárodné inštitúcie. Zo Slovenska najmä Paneurópska vysoká škola a jej fakulta informatiky a Ukrajiny. Cieľom projektu je priniesť pohľad na prírodné a kultúrne pamiatky Slovenska a Ukrajiny v novom rozmere, vo virtuálnej a rozšírenej realite. Tento projekt InnovEduc je zameraný na zníženie bariér v spolupráci medzi Slovenskom a Ukrajinou. Takže sme sa zamerali na územie zhruba 50 km od každej hranice, čo v rámci malého pohraničného styku, kde sa ľudia ľahšie dostanú cez hranicu. A venujeme sa viacerým témam. Úlohou Paneurópskej vysokej školy bolo získať projekt na to, aby sme mohli spolupracovať medzi Slovenskom a Ukrajinou. Tento projekt sa nazýva Inovatívne metódy vzdelávania na podporu partnerstiev. Na celom projekte spolupracujú aj 20 slovenských a ukrajinských učiteľov, ktorí usmerňujú edukatívny charakter celého projektu a uplynulý týždeň absolvovali v Úžhorode odborný seminár venovaný téme občianska spoločnosť a občianstvo. Ja učím na škole predmety dejepis, občianska náuka a právo, takže vlastne všetky tieto informácie, ktoré sme získali či už z kultúry, z histórie Zakarpatskej Ukrajiny, z obyvateľov, ktorí tu žijú, vlastne využijeme nielen v rámci výučby regionálnych dejín, ale aj v rámci vyučovania, spoznávania Zakarpatskej Ukrajiny a východného Slovenska. A radi sme vlastne potom nadviazali aj spoluprácu s ukrajinskými školami. Такі форми інноваційні, які пропагують Inovatívne metódy, o ktorých na seminároch debatujeme, už uplatňujem v praxi na hodinách občianskej výchovy alebo hodinách dejepisu. Žiakom sa veľmi páčia. Počas takýchto hodín deti sú pre učiteľa aktívnym partnerom. Takéto metódy povzbudzujú žiakov k spoločnému procesu učenia. спільної разом зі мною навчальної діяльності. V rámci projektu InnovEduc bude vo virtuálnej realite dostupných 14 3D modelov pamiatok zo Slovenska a 10 z pohraničia Ukrajiny. Tá virtuálna realita, rozšírená realita bude v dohľadnej dobe v podstate takou kvázi náhradou cestovania. Na jednej strane, ako som povedal, môže to nahradiť to cestovanie, že človek nemusí z domu tak povediac vystrčiť päty a dostane sa v podstate k akejkoľvek pamiatke, k akémukoľvek miestu na našej Zemi, alebo aj vo vesmíre. A na druhej strane to, čo chceme robiť my, chceme skôr prostredníctvom týchto technológií propagovať tie pamiatky a podnietiť toho človeka, aby si ich navštívil najprv virtuálne, dozvedel sa o nich čo najviac, aby s tými informáciami potom bol konfrontovaný priamo pri tom objekte, pri tej pamiatke alebo v tej danej oblasti. Finálne výsledky a výstupy projektu budú v apríli 2017 dostupné aj širokej verejnosti. V apríli by mal svoju finálnu fázu ukončiť aj samotný medzinárodný projekt, ktorý je spolufinancovaný z prostriedkov Norského finančného mechanizmu a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Jedným z najkrajších kolektívov na Zakarpatskej Ukrajine, ktorý sa venuje slovenskému folkloru, je tanečný súbor Turianská dolina. Toto teleso poznajú nielen na Ukrajine, ale aj v zahraničí. V týchto dňoch súbor oslavil svoje 16. výročie a tejto udalosti venoval koncert v rodnej obci Turia Remety.
Tanečný súbor Turianska dolina bol založený v roku 2000 a vznikol na báze základnej školy v Turia Remetách. Umeleckým vedúcim tohto telesa je zaslúžilý pracovník kultúry a známy na Ukrajine choreograf Ivan Pasteľák. Jeho pedagogické a umelecké schopnosti pomohli mladému kolektívu rýchlo sa postaviť na nohy. Dnes tanečný súbor Turianska dolina má aj ďalšieho pedagoga, choreografa Eduarda Voroniča, 80 tanečníkov a 5 vekových skupín. Nádherné tance Turianskej doliny očarili už nejedného diváka. Súbor je známy ďaleko za hranicami rodného okresu. Už veľakrát vystupoval v hlavnom meste Ukrajiny Kyjeve, jeho skvelé tance videli po celom Slovensku a taktiež vo Viedni, Prahe, Budapešti a iných európskych mestách. Každoročne súbor Turianska dolina prezentuje svoje tance aj na slávnosti slovenského ľudového umenia Slovenská veselica. Kriminálny thriller Čiara nakrúcali na Zakarpatsku. Príbeh plný napätia, akcie aj emócií sa odohráva na slovensko-ukrajinskom pohraničí, mieste, kde sa miešajú kultúry, nárečia, zvyky, zázraky i ľudské osudy. Natáčame tu slovensko-ukrajinský film Čiara. Príbeh zo života ľudí, ktorí žijú na hranici, ktorí sa živia tým, že pašujú a prenášajú ľudí cez hranicu. A ešte k tomu sa to celé odohráva v roku 2006 pred zavedením šengenskej hranice. A je to o živote ľudí, akým spôsobom sa snažia prežiť, a ako si privyrábajú tým, že pašujú cigarety, ľudí a aké až tragické následky to vlastne pre nich môže mať. Úplne som prekvapený z toho, že celý ten štáb, ktorý tu máme aj z Ukrajiny, sú úplne že fantastickí ľudia, ktorí makajú aj vtedy, kedy nemusia a dávajú tomu projektu úplne celé srdce. Nakrúcanie filmu Čiara prebiehalo na východe Slovenska. Neskôr sa filmový štáb presunul na Ukrajinu, kde sa nakrúcalo v Užhorode a Perečine. Vo filme Čiara hrám hlavného hrdinu Adama Krajňáka, ktorý je vodcom akejsi skupiny, ktorí sa živia prevážaním ľudí a pašovaním tovaru cez hranice. Tento film je primárne mapuje život vlastne na hranici, aj z jednej, aj z druhej strany, pretože obidve strany spolupracujú a v podstate je to obraz toho života pohraničného v rámci toho, ako fungujú rodiny, ako funguje celá tá komunita, ako sa vlastne na tej hranici žije. Filmový štáb, ako aj herecké obsadenie sú zmiešané slovensko-ukrajinské. V úlohe Jonu Daceja sa predstavil Ukrajinec Eugen Libezňuk, ktorý už viac ako 30 rokov býva na Slovensku. A diváci ho môžu poznať z úspešných filmov Želári, Pokoj v duši, Čistič i mnohých ďalších filmov a seriálov. V filme hrám úlohu pašeráka, ktorý pašuje cez štátnu hranicu cigarety a na tom zarába vo veľkom. Akože dá sa povedať, hej. Všetko toto, čo sa odohráva, niekedy som pozoroval, keď som prekračoval štátne hranice, takže mám to v živej pamäti. Nakrúcanie filmu Čiara je historicky prvá oficiálna slovensko-ukrajinská koprodukcia. S uvedením filmu sa počíta v marci 2017.